skáčerobe úžasnom, až zem praská. Taký máme všetci zon, raz ten, raz tá. Tu býva možné, smiešné aj hrozné. To vie, skáčerobe vždy je niečo nové. Čo je nové, pohotovo povie. Drámy bez zábrany, tu striehnú za dverami. A čo s tým, veď je to celkom na plač. Občas sa zasmeje zlomkom kač, kač. V tomto našom káčerobe je každú chvíľu opäť niečo nové. Káčerovo. Netreba sa vzdávať. Káčer drž trezor mal, hija ho, peniažky doň ukladal, hija ho. Nepoznám krajší pocit, ako mať trezor plný peňazí, iba ak zaplávať si v nich. Zbožňujem, keď sa v nich môžem ponárať ako delfín, hrabať ako sisel a sypať si ich na hlavu. Kristo hrmený, meškám. Podporte chudobných. Nech idú pracovať. Nechcete ochutnať kúsok syra, pán McDuck? Nie. Je to zadarmo. Môžem aj viac. Pravda, že vezmite si koľko len... Prídem aj zajtra. Srdce ma bolí, keď si pomyslím, že mám vyhodiť peniaze na taxi. Taxi! A kým budem slúžiť na mori, poslúchajte strýka Držgroša. Ale keď on je taký lakomý... Možno, ale je to naša rodina, OK, Juj? OK, strýko Donald. Nebudeš vyvádzať Dewey? Nie, strýko Donald. Louis, buď dobrý. A nie, že budeš odvrávať. Áno, vlastne nie, strýko Donald. Ešte niečo? Obím teba, chlapci. Bude nám za tebou veľmi smutno, strýko Donald. Aj vy mi budete veľmi chýbať. Aha, už ide ten starý lakomec. Tu máš svoje $2, ty výdejdu. A čo máš prepitné?